Ojojoj. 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 Hačaj si. Mike, pozri. Dobre, grip minus. Hej no. Ten, ktorý som lepil asi zas. Ojojoj. Ojojoj. Buchol som si kolenko. Hačaj si, v pohodičke. Rozdýchaj. Ojojoj. Nebolo to také hrozné. Znelo to hrozne. OK. Nice. Kamo, ja som si aj GoPročku zapol. Presne kvôli tomuto, pre istotu takto. No. Dúk, jaká garden. A sedlo úplne minus. Dobre. Ale žiješ, hej? Hej. Prejdi sa, či v pohode. No, dobre. OK. Tak tebe nič není. Mám tu niečo. Kde? Tu? Takto. No, máš tam trocha, ako keby, nemáš tam krv ani nič. Máš rabnuté, hej. Hej, také čosi. Po. To je špinavé, dúfam. Hej. Hej, to je špinavé. Chvála Bohu. Fú, no, karbonový rám, to by nebolo lacné. Počkaj, kde je tá krytka? Drž mi bike, skúsim si sedlo narovnať. Skús. Máš tu, dúfam, ten multitool. Hej, v ladvinke. Dobre, choď si poň ho. Tu si ho nechaj, to sa na čo. Alebo ešte dobre. Tak, tu som vypol natáčanie, GoPročka natáča, berem ti ho. Kupkové posledné slova pred tým, ako skočil, boli, že skúsim skočiť ďalej. Vidíme. Si sa odrazil od sedla, či ako to bolo? Počmyklo? Či Jak keď ideš bike dať takto. Počmyklo. Hej no. Ale to už vo vzduchu som ho To už vo vzduchu, aha, lebo si videl, že nedopadneš na drahu. Nie? Nie, že ukážem ti. Si skúšal whip, kamo. To nie. Ja som išiel takto, ale nešiel som rovno, ale neviem, či som sa buď vo vzduchu stočil, alebo už tu som bol v miernom náklone. Počkaj, stoj na mieste. A nič, dobre. Nič, sa mi zdalo, že sa traseš. A to by bolo normálne, akože však adrenalín. Dobre, dávaj. Musíme ísť, lebo... Je to na videu, keď tá... Keď som dopadol, ale nie rovno, ale na šikmo bike. Hej, však máme video. Dobre, dávaj. Kámo, to musel byť dobrý, že to ani nevyrovnáš. No, tak to ani ja. Pekne to vyšlo? Čo? No, neviem. Odtedy som prestal vnímať. Skúsme ho pozrieť, pusti. Ježiš. Potom, hej. Dobre, ladvinku cez ony a ideme. Obväz zoberem. Kľúčik mám, dobre, super. Ja som celkom spokojný. Som si to troška nacvičil. No. Takže, MTB Live, no. Kameru si vypol? Nie. Tak, dobre. Pálime preč. Čarno. Čakrovinka. Tu na ho počkám. Nevidím, že čo ma aspoň zabije. Super. Výborne. Akože som dobre kúkt. Dobre, Kupko, prepáč. Dúfam, že sa mi to niekde materiál nevyskočí. Fú.
A to nie je nejaké teplo. Nejaká zima. Dobre. Jo. Super. Kokos, dobre stíháš. Ja sa čudujem, kámo. Ja sa tu závodím, kokos, dobre, že nie o život. A ty len tak proste prídeš minútu za mnou. Dobre, tu na už len sa nezošli, tu nespadnúť. A sme v čile. Dobre, tu tak, odporná cesta. Ale takéto ja mám rád. Krása. Výborné. Super. Let's call it a day. Hopla. Zídu som troška nečakal, ale to vôbec nevidí. Oj, kameň. Dobre, super. A však odtiaľ sa už hádam zorientuje. Dobre, spokojný som.